zahne, drôtom sa tu stiahne. Hej, aj tu. No a tieto panty sa už zastruhávajú do kolčíka. Hej. Tie sa už takto postupne pridávajú. Ale nič poviem, budem už povedať. Hej, raz druhý zlo. Ale zmočil to? Hej. Kyslú tekvicu nabrala mužovi plnú rajnicu a muž jej vraví nie, nie. No, a humor o vareke.